Ja som Lucia. Ja som Vladimíra a toto je náš podcast Mimo záznam. Budeme sa rozprávať o politike, o témach mimo politiky, otvorene a úprimne. Vypočujte si nás. A hlavne nás nenahrávajte. Dobrý deň všetkým, ahojte. Opäť počúvate náš podcast Mimo záznam, ktorý robíme s Vlaďkou Marcinkovou. A sme veľmi radi, že nám zachovávate priazeň a že počúvate nové a nové diely nášho podcastu a chceme sa vám veľmi pekne poďakovať za spätnú väzbu, ktorá je úžasná a veľmi nás nakopáva, veľmi nám pomáha a po ktorej proste máme pocit, že to celé má zmysel. No a dnes tu sedíme s takým útlým žieňaťom, Aťkou. Je to útle žieňa, ale má v sebe neuveriteľnú vnútornú silu. A Vláďka vám vysvetlí prečo. Ďakujem pekne, Lucka, za intro a tiež sa chcem poďakovať, že ste dali nášmu podcastu šancu. Mne to robí veľkú radosť a ďakujem. No len pred dnešným dielom ja mám veľký rešpekt, lebo Aťku poznám. Je to silná žena, ktorá je schopná hovoriť o témach, v ktorých mnohí ľudia schopní hovoriť nie sú. A ja som rada, že je tu a že aj svojim príbehom chce pomôcť ďalším, ktorí možno hľadajú odpovede na otázky, ktoré ona musela zvládnuť. Ja načrtnem príbeh a vlastne okolnosti, ktoré Aťkin príbeh formovali. Aťka Kutlíková je dnes poručníkom malého chlapčeka, ktorý bol synom jej sestry. Adoptovali si ho s manželom, ale všetci traja boli účastníkmi ťažkej dopravnej nehody, ktorú zapríčinil muž pod vplyvom drog. Tam Aťkina sestra a Aťkin švágor prišli o život. Jediný, kto prežil, bol ich syn. V dnešnom dieli chceme hovoriť o niekoľkých ťažkých témach, ktoré sú v našej spoločnosti tabuizované, obávané, ale nechceme, aby sa títo ľudia cítili sami v týchto životných situáciách. A preto chceme otvoriť témy ako smrť blízkeho, vyrovnávanie sa s touto stratou, právne dopady týchto situácií, také bežné ľudské veci, ktoré vás potom postretnú a ktoré ste možno neočakávali. A v týchto situáciách, špecifických situáciách, keď ide o adopciu, ako postupovať, ako to dieťa chrániť, ako pripraviť na to rodičov, okolie, blízku rodinu. A dotkneme sa aj toho, ako adopcie prebiehajú na Slovensku a ako žijú adoptované deti. Vítaj medzi nami, Aťka. Ďakujeme, že si prijala pozvanie. Ďakujem za pozvanie aj za toto intro. Ja začnem prvou otázkou a chcem začať práve tou témou tej straty blízkeho. Povedz možno takú radu ľuďom, ktorí niečo podobné zažívajú alebo prežili. Čo ti po sestrinej smrti vlastne najviac pomohlo postaviť sa na nohy? Podľa mňa je to vždy veľmi špecifická situácia u každého. Ja by som zároveň povedala, že to bolo, že pre mňa takisto ako moja sestra, že mi bola proste neskutočne blízka, tak môj švagor proste, my sme tiež boli ako takí súrodenci, že my sme boli taká dosť partia, takže vlastne v tomto to bola taká intenzívna strata z oboch strán. A tiež zase ako hovorím, že každého je to špecifický prípad, tak aj ten môj, že neviem, ako by som to možno riešila, keby presne nie je tam ten synček po nich. Pretože vlastne vtedy nejakým spôsobom ani neviete ako, že v podstate človek vedel, že teraz je tu ešte niekto, kto tu je, kto potrebuje proste našu pomoc a fungujete asi na nejaký iný režim. Ja som akože extrémny plačko, rozcítim sa pri všetkom. Ja som podľa mňa, že synonymum nostalgie, ja keď som chodila zo svojich zahraničných štúdií domov, aj po, ja neviem, dvoch mesiacoch, ja som sa proste extrémne dlho lúčila, nevedela som to zvládať. Takže ja som si vždy hovorila, že ja, keď mne niekto zomrie, že ja si neviem predstaviť, že čo ja vlastne budem robiť. A potom som sa vlastne dostala do takejto dosť extrémnej situácie
a zrazu vlastne nejak človek to zvládnuť musí. Ja ale musím povedať, že my sme veľmi družná rodina, taká celkom veľká, že vo všetkých veciach dosť držíme spolu a tak mám pocit, že sme to nejakým spôsobom takto zvládli. Ale čo chcem určite povedať, ja rada spolieham, alebo rada sa obraciam na ľudí, ktorí sa v témach vyznajú, ktorí s témou majú skúsenosti. Takže v tom mojom prípade, keď sa toto udialo, ja som v prvom momente vlastne úplne bezprostredne, ešte po tej nehode, ja som cestovala z Prahy z výletu autom, tak som vlastne ešte hneď kontaktovala Návrat, ktorý sa síce venuje téme adopcie, ale vlastne téma adopcie je dosť intenzívne téma nejakej straty už v skorom ranom detstve. A vlastne som sa s nimi tak len vtedy úplne narýchlo poradila, že a čo teraz akože mám robiť, že čo keď nevieme ešte, ako situácia dopadne, ale ako vlastne nejak pristupovať k tej situácii. Takže paradoxne, oni mi veľmi pomohli aj ako to mne zvládnuť. Pritom to boli rady na to, ako to zvládnuť dieťaťu. To je otázka vždy pre mňa, že ako má fungovať akože dobrý štát a dobrá krajina, že či takéto služby vlastne nemajú byť automaticky ponúknuté tým, ktorí trpia takýmto smutkom, takouto strátou, proste, ktorí sa ocitli v takejto situácii. Na toto my nie sme pripravení, pretože ja myslím v tomto momente na všetkých tých, ktorí nemali takú skúsenosť a ich cesty životné sa nepreťali s ľuďmi, ako sú návratiaci, o ktorých teda veľa viem, že teda pripravujú rodiny na adopcie a vám pomohli zvládnuť aj túto veľmi ťažkú situáciu. Ale toto je pre mňa naozaj otázka, že kedy my sa staneme tou krajinou, kedy takéto služby pre ľudí, ktorí sa ocitnú v takýchto extrémne ťažkých situáciách, budú automatické. Ja teda nechcem nejako rozprávať o mne, ale predsa mi nedá spomenúť, že ja predtým, než sa mi podarilo priviesť na svet Kuba, tak som bola tehotná teda a 7 mesiaci som potratila, kedy vlastne už musíte porodiť dieťa. A tam teda na mňa vyrukovali s tým, že vaše dieťa je mŕtve a vy ho musíte porodiť. A ja som dovtedy rodila vždy iba živé deti a nevedela som si úplne predstaviť, že ako toto dám, že ako sa dá proste rodiť a na konci si to dieťa neprivinúť. A ja som pozerala na tých lekárov, ktorí proste len sucho oznamovali tie vety. A pozor, to vtedy, akože viem, že ja to teda nenosím, ale na Slovensku sa to veľmi nosí, že tým, že ja som bola vtedy v parlamente, samozrejme, tak k vám pristupujú ako k VIP, tak to si už vôbec neviem predstaviť, ako pristupujú k tým, ktorí nie sú VIP. Ale že toto mi tam veľmi chýbalo, že tam nebola žiadna psychologická pomoc. Tam nebol nikto, kto by za mnou prišiel a teraz mi to vysvetlil ten proces, proste čo ma čaká na začiatku, čo ma čaká na konci. A keď sa to stalo, lebo ono sa to naozaj stalo, tak na konci bolo jedno veľké prázdno. A ja som to nejako zvládla, ale odtedy sa nad tým naozaj zamýšľam, že kde my sme ako krajina, že nedokážeme v takýchto ťažkých situáciách proste pomôcť tým ľuďom. Ale prerušila som vás v tom momente, keď ste hovorili o tých návratiakoch, takže možno keby ste to viacej rozvili, teda, že v čom spočívala tá terapia. Mne sa teraz asi hodí trošku zareagovať aj na toto, lebo jedna vec je, že vlastne, áno, nie je to taký možno nejaký podporný systém a zároveň aj to, že ja si stále hovorím, že som bola extrémne privilegovaná tým, že proste roky robím s neziskovkami. Poznám to prostredie, som z hlavného mesta, viem sa ako tak v nejakých tých témach zvrtať, ale teraz sa v tom môže ocitnúť niekto, môže sa v tej situácii ocitnúť stará mama toho dieťaťa, ktorá žije niekde na dedine a proste teraz zrazu neviete vôbec, akože čo máte robiť. A ďalšia vec je aj, čo ste hovorili také, že akože ste boli VIP, tak možno sa k vám pristupovať v niečom inak. Tak zároveň, akože ja som tieto veci už celkom mám pocit vyselektovala, teraz som si tak po dlhom čase na to spomenula, že bolo to extrémne nepríjemné, že tým, že vlastne môj švagor bol v tom čase štátny tajomník, tak bola s tým spojená akože šialená medializácia vlastne s celým tým prípadom. A presne, že ako... A to je podľa mňa dôležitá vec, že aj keď systémovo možno nejaké veci nefungujú, stále takú tú citlivosť vieme mať každý v sebe. A podľa mňa tá citlivosť vo veľmi veľa veciach chýba. Že aj keď to možno na tom úrade niečo není, ale proste vám nemôžu povedať, že no my nevieme, čo máme robiť, lebo sme sa s tým nestretli. Proste treba to inak komunikovať. Podľa mňa tá komunikácia spraví veľa. A to môžeme dopomôcť tomu každý jeden z nás. Ja som presvedčená, že vidím, ako tá politika funguje, že politika je často o tom, aký je dopyt od ľudí.
v nej. A dopyt od občanov. A ja mám taký pocit, že u nás na Slovensku ešte stále nevieme úplne oceniť takéto podporné služby a mnoho ľudí si myslí a možno aj preceňuje tie svoje vlastné sily, že psychologa nepotrebuje počas svojho života navštíviť nikdy, pretože majú pocit, že psychológ je len pre niekoho, kto je na hranici bláznovstva a proste takýmto spôsobom stigmatizuje psychologickú pomoc. Ja sa s tým stretávam najmä u nás v regióne na Spiši, keď otvorene poviem, že som navštívila psychologičku, že mám pravidelnú terapiu, že mi to veľmi skvalitňuje život. Ja to vidím dokonca aj v pohľade mojich rodičov, že pre nich toto nie je úplne bežná súčasť života, ako riešiť problémy, baviť sa s odborníkmi. A mám pocit, že aj z toho môže prameniť to, že tí politici tomu nevenujú toľko pozornosti, lebo ten dopyt po tých službách, ja si myslím, že najmä z regiónov, kde nie sú úplne bežné a dostupné, nie je. A možno aj otvorením takýchto tém, keď niekto ako ty vysloví, aká vzácna pomoc to bola v tomto období, dokážeme rozbúrať tieto bariéry o týchto službách a zvýšiť po nich dopyt aj vo verejnom sektore. Lebo ja som napríklad, keď som študovala v Rakúsku, tak mala som tam nehodu, odpadla som a proste dosť zle to vyzeralo, že mali záchranári pocit, že možno ma aj niekto napadol. A hneď prvé, čo spravili, vlastne zavolali v rámci nemocnice psychológa, aby sa so mnou porozprával, aby som vlastne odhalila príčiny toho, čo sa udialo. No a ja som vedela, že proste, že tam nič také nebolo. Že sme išli s kamarátmi, ja som odpadávala aj počas strednej školy, že mi prišlo zle, no a zrámovala som si tvár. Mm-hmm. Ale mne sa páčilo to, že sa ma niekto pýtal na okolnosti toho prípadu citlivo. Neboli to lekári, boli to psychológovia, neviem, či patrili k nemocnici, myslím, že áno, alebo k polícii, ale bolo to niečo, čo si myslím, že bolo takou známkou zrelej demokracie zaujímať sa o toho človeka, čím si prešiel. Takže akože k tomuto by som len spomenula, že presne akože ten psychológ, to by v takýchto veciach mal byť samozrejmosť. Ja som si teraz spomenula na to, že vlastne keď sa tesne táto nehoda stala tým, že ja som cestovala ešte z tej Prahy, tak vlastne hneď do nemocnice išla moja mamina, ktorá tam strávila teda hneď vtedy noc s Adrím, vlastne mohli byť hneď spolu, čo bolo tiež super, samozrejme sa to muselo vybavovať, lebo nevieme, či môže tam niekto byť alebo nie, ale tam bol akože ten personál veľmi zlatý, že to teda dovolili, že tam môže byť, my sme akože prizvukovali, že to veľmi dôležité byť tam hneď, ale potom on vlastne, to bola myslím nemocnica v Komárne, tam boli veľmi, veľmi zlatí a potom vlastne bol už prevezený do Bratislavy ešte na pár dní a hneď prvý deň, ako proste je tam dieťa po takejto ťažkej situácii, tak proste jedného dňa tam proste len do izby došla, tuším, hovorkyňa tej nemocnice, ale on hovorí mamine, že no, takže sú tu médiá, chceli by akože nejaké informácie o nehode a takže proste akože už len aj toto. No. Vlastne, že presne, dobre, nevieme teda poskytnúť toho psychologa, ale možno tiež rozmýšľajme nad tým, že asi hovorca nemocnice sa nepôjde pýtať proste priamo osoby, ktorej sa stala takáto vec. Tak nemocnica zažívala senzáciu, tak to samozrejme chceli patrične využiť. Tak sa čudujem, že tá Komárňanská to nevyužila a pre nich to asi senzácia mohla byť väčšia. Áno, to je veľmi individuálne, by som povedala. Ale Poďme sa vrátiť k tomu, že vlastne v čom spočívala tá váša terapia alebo to, čím vám pomohli návratiaci z občianskeho združenia Návrat. Uh-huh. Vlastne oni mi vtedy tak hovorili, že tak tiež to pre nich bola nová situácia. Oni veľmi dobre poznali našich. To bolo také dobre, že poznali vlastne aj malého, aj našich, lebo oni chodili na takú tú prípravu pred adopciou aj potom. To je fajn, že ten Návrat poskytuje takú podporu, vie ju poskytovať počas celého toho života toho dieťaťa, aj keď dospieva. A oni mi vlastne hovorili, že je dôležité, že keď sa aj takáto vec stane, že akože povedať dieťaťu pravdu, samozrejme to hovoríte v takých medziach, aby to dieťa dokázalo pochopiť. A že je dôležité nejakým spôsobom, nechcem povedať, že nie tabuizovať, ale že my dospelí to máme niekedy tendenciu robiť, že keď sa niečo takéto stane, tak potom sa už o tom nebavíme, lebo je to teda nepríjemné, alebo že no, nechajme to, proste bolo to ťažké, ale že tak ako keby nech nevymiznú z toho každodenného života, že aj tá téma vlastne o nich a ja som si to v prvom momente nevedela predstaviť. Oni mi dokonca aj hovorili, že možno bude, že možno to aj on bude chcieť, že on je v tom veku, on vtedy mal 2,5 roka, proste sa hrá, že on si to možno bude musieť akože prehrať tú situáciu, ako hru, že proste možno si to bude chcieť prehrať s autičkami, alebo tak. A ja som si teraz som si nevedela predstaviť, že čo tam ja akože budem robiť, že pritom sa úplne položím.
Myslím, že prvýkrát to pri mojej mamine sa stalo, že, ako, že ona prvá ako keby tak opísala tú situáciu a ja mám pocit, že vtedy sa to nejak tak odblokovalo. A my sme nielen akože otvorene hovorili o tom, čo sa stalo, ale že my aj dodnes to máme také, že on bežne pri niečom povie, že no toto takto som varil proste s maminkou Zuzinkou, toto takto sme tu robili, že vlastne akože nestali sa tabu, oni tá akože téma a tom, o tom hovoriť. A ja som vlastne zistila, že to, čo mi bolo povedané ako rada pre to dieťa, tak to vlastne bola absolútne terapia v tomto aj pre mňa, že mne to vlastne pomohlo, že sme sa tak nejak stále o nich s nejakými, o nejakých veciach rozprávali a tak. Takže, ale to bol akože viac menej taký začiatok toho, že to je také, že neviete, že to je vec na celý život, proste trauma v ránom detstve. No, tie skutočné rany asi sa ukážu až v tom neskoršom veku. A vy ste na to pripravené, alebo pôsobíte veľmi mlado. A sú veci, na ktoré sa proste v živote asi nedá úplne pripraviť. Ale ono naozaj, tým, že ja teda mám syna v tomto veku, ten môj bude mať 6, tak si to viem predstaviť. A zhodou náhod, akože nám sa teraz v rodine stala taká vec, že tiež došlo k úmrtiu nášho príbuzného, ktorý bol z Nigérie. A nechal po sebe 3 synov, ten najmladší má 7 rokov. A keď sa bavia s týmto mojim Kubom o tej smrti, to je niečo tak prirodzené, že pre nás je to až taká šoková terapia, ale akože častokrát sú to úsmevné veci, čo tie deti zo seba vypúšťajú, ako sa snažia oni ako pragmaticky vyhodnotiť tú situáciu, že ten Ali tu bol, už tu nie je, pretože zomrel a ten jeho syn, najmladší, ten Adamko, ten naozaj to konštatuje, to je také, až také suché konštatovanie a pre nás mrazivé častokrát, ale viem si predstaviť, že v mnohom to pomáha. To som chcela povedať, že pre dospelých je to často veľmi mrazivé počuť, lebo vy si poviete, že pre Boha, jak sa to môžu rozprávať. Tam je ten rozdiel v tom detskom veku, niekedy ten rok, dva, akože veľmi cítiť, ako oni úplne inak tú smrť vnímajú. Že napríklad my sme mali vtedy kamarátov, čo mali 6-ročné deti a proste oni najviac riešili, a čo, kde to telo potom je? A čo, a ja som si úplne hovorila, že také, a tí rodičia, že no my s nimi takéto veci musíme riešiť, že to je vec, ktorá ich zaujíma. A takej tej pripravenosti, ja som študovala vzdelávanie dospelých, celkom intenzívne sa venujem téme vzdelávania. Moja sestra, teda aj s manželom, oni založili škôlku, tiež sa téme vzdelávania venovali. A teraz ja neviem, či je to len v spojitosti s tým, že áno, mám dieťa s takýmto životným príbehom, ale celkovo tak dosť citlivo pristupujem k tomu, že ako asi aj to vzdelávanie v tom ranom detstve môže vyzerať. Takže podľa mňa človek sa nikdy nedokáže pripraviť, že aké to bude, čo sa môže stať. Sú nejaké veci, ktoré môže človek robiť. Ja neviem, my napríklad chodíme na terapiu hrou, čisto prezieravo. To není, že teraz mám pocit, že to potrebujem. Mám pocit, že je dobré vedieť, že určité životné situácie vieme možno vyriešiť takýmto spôsobom. Sme v škôlke, kde viem, že predtým, ako Adri tam prišiel, tie deti poznali vlastne Zuzku z vlády, moju sestru s manželom, takže prirodzene vedeli, že oni sa na to budú pýtať a deti proste pre nich je to bežné sa na to spýtať a že to budú vyťahovať 7-krát za deň, takže oni ich aj predtým tak pripravili, tie učiteľky, na to, že teraz akože Adri sem príde, áno, viete, že sa toto stalo, keď sa chcete nejak bližšie o tých veciach porozprávať, porozprávajte sa kľudne s nami, nemusíte pred ním to akože len tak vždy otvárať, že aj pre to dieťa je to šoková terapia, že vy si len idete naliať pitia niekto, lebo tie deti to povedia štýlom, že no a vlastne tebe zomrela maminka s tatínkom, lebo mali takú nehodu a vlastne hneď proste tomu musí čeliť. A ja som raz toto napríklad aj v tej škôlke zažila, že tie deti ma nevideli, ani on, a ja som počula, jak takto proste jedno dievče celé to proste akože vysolilo úplne na ňo. A on taký, že áno, že a teraz moja maminka je Adinka a môj tatínko je Stani, akože môj priateľ. Takže my sme ani netušili, že ako on bude vedieť na takéto situácie zareagovať. Nikdy by som to nečakala od vtedy možno 3,5 ročného dieťaťa, takže to je, že človek nevie. A ja to aj tak rada poviem, že mi aj často ľudia alebo kamaráti s nami povedia, že no, že teraz, že ty si mala nejaké životné plány alebo čo si chcela robiť. Ja som akože veľa žila v zahraničí, študovala a aj som v nejakom bode si hovorila, že možno
teda, keď to niekedy zabalím so Slovenskom, čo som teda nechcela, lebo vrátila som sa stade sem, že teda niečo tu robme, tak chcem žiť niekde vonku, ale teraz som si povedala, že proste ja sa na to nepozerám, že čo som nejakým spôsobom možno mala plány, že toto sú aktuálne karty, ako ich mám ja rozdané a že proste takto idem fungovať. Niektoré veci tomu prispôsobiť, že presne, ja som typ, že ja sa viem akože za pol hodinu zbaliť a môžem ísť na 2 roky niekde žiť, úplne v pohode som s tým, ale viem, že toto možno není vec, ktorá je teraz najlepšia spraviť, akože myslím rodine, nie, že by som od nich odišla. Takže tak na to pozerať asi. Adi, ja teraz spravím taký krok späť ešte k tej nehode, lebo vnímam ďalšiu takú tabuizovanú tému, o ktorej sa nehovorí a poviem to tak škaredo, ale ja chcem tú tvoju silu využiť aj pre druhých, že ty si schopná o tom hovoriť. A viem, že po tej nehode ste spravili rozhodnutie, kedy vlastne ste pomohli ďalším ľuďom žiť a tým, že ste sa rozhodli darovať orgány z úzky tvojej sestry vlastne tým, ktorí ich potrebujú. Vedela by sa nám možno priblížiť toto rozhodovanie alebo tento proces a vlastne ako s tým žijete ďalej? Podľa mňa je veľmi dobré a ja tento náš príklad používam aj často pred kamarátmi na to, že v živote by som nepovedala, že takáto situácia sa mi stane, hej, takáto extrémna strata a ja som sa neznašala baviť o smrti a podobných veciach. Moja mamka s mojou sestrou vždy preberali, proste keby niečo sa stane, robte toto. Teraz si hovorím, jak je to super vedieť, takže riešte toto doma. Kľudne aj v sobotu pri víne. Nie, akože je fakt dobre to vedieť, lebo neviete, čo sa stane. A toto sme my vždy mali, že my sme vedeli, že proste to bolo ako samozrejmosť. Ale rovnako tak aj pri Vladim, len tam proste ten spád tej situácie bol veľmi rýchly, keďže to bolo bezprostredne po nehode, on zomrel. Takže tam takéto, tam sa riešil milión iných vecí. Myslím si, že určite za to by bol aj on, že jeho orgány by boli darované. A pri sestre to bolo tak, že my sme teda vedeli, že je už vo veľmi vážnom stave, nezvrátiteľnom. Je to stav, v ktorom vás vedia držať aj veľmi dlhé mesiace, možno aj roky na prístrojoch, ale zároveň vlastne vedia skonštatovať, že či je ešte šanca, že vlastne ten človek nejak funguje. Tam sú samozrejme podmienky, hej, že vy nemôžete sa teraz rozhodnúť zo dňa na deň, že no, bolo by to dlhé, tak darujeme orgány. Sú tam podmienky, ktoré istým spôsobom aj z toho biologického hľadiska musia byť splnené, ale aj tí lekári nám hovorili, že veľmi málo ľudí vlastne reálne nejak tak, nie že rozmýšľa nad tým, ale že aj tie rodiny potom, že často rodiny cítia taký ten pocit, ktorý, alebo také, že to je divné, je to asi blbé, dožvie, ako by to bolo. Niektorým sa to dokonca zdá nehumánne vlastne spraviť a je dobré naozaj o tom hovoriť, že je strašne veľa ľudí, ktorí sú čakatelia na tie orgány, mladí ľudia. A my teda ešte aj máme šťastie na takého veľmi zlatého pána doktora, ktorý bol na tomto oddelení. Ja napríklad veľmi akože tak pekne spomínam na ten moment, keď som sa bola aj rozlúčiť so sestrou, lebo vlastne oni nám zavolali z Bratislavskej nemocnice, že teda už bude sa môcť ísť vykonať ako keby tá transplantácia, teda odobratie tých orgánov a že teda môžeme sa dojsť rozlúčiť, ak chceme. A ja som tam vlastne teda bola a nechal mi ten pán doktor taký čas, koľko som vlastne aj chcela tam byť. Potom ja som aj odišla a ja, že aj viete, že ja tam ešte raz vlastne chcem ísť. A on taký, že dobre teda, takže vlastne som si to tak celé mohla nejak tak prežiť. A plus vlastne ja si vždy tak napíšem na Vianoce alebo na sestrine narodiny s týmto doktorom vlastne, že a čo, že ako sa, lebo vlastne ono je to v dôsledku GDPR, vlastne my nemôžeme vedieť, že komu napríklad boli darované tie orgány, aj keď by som to strašne chcela vedieť. Ale vlastne on mi vždy tak akože povie, že no, že výborne sa, čo ja viem, darí tým pacientom a sú takto na tom. A napríklad viem, že no, aj takto človek vie darovať, že naozaj veľa aj, že to bolo dokopy, myslím, že až 5 ľuďom, no. Lebo viem, že pečeň môžete viacerým a podobne. No a to je, keď si to vlastne prečítate a áno, všetko je tamto za tým, že proste je to váš blízky človek, ale uvedomíte si, že vlastne 5 ľudí zrazu funguje, ktorí tam boli 3 prípady z toho, že oni naozaj to bola pre nich akože posledná možnosť a to boli mladí ľudia, že oni by to proste inak nedali. No. Poviete o tom raz aj malému Adrimu, že jeho mama žije v ďalších 5 ľuďoch? Myslím si, že hej, ale on je určite taká objavovacia duša, bude chcieť so mnou ísť hľadať majiteľ. Ale nerobím srandu. Ale hej, myslím si, že
že hej, je to taká že dôležitá vec tiež vedieť. A to, že vy sa stanete poručníkom malého Adriho, to bola automatická vec, alebo ste sa o tom rozprávali s mamou? Lebo častokrát sa stáva, že aj rodičia takto zosnulých, hej, preberú to poručníctvo. Toto je také, čo často mi kamaráti tiež povedali, to je také úžasné, že si sa vlastne takto akože chopila, alebo presne vtedy to tak média riešili, čo mňa z toho išlo úplne poraziť, že presne také tie titulky, že a čo s ním bude, vráti sa proste do domova a podobne, že ako keby, keď bežne človek, ktorý by nebol adoptovaný, vlastne tam už je taký proces, že tam nie je, že sa môže vrátiť do domova, hej, to je ako keby niekom proste jeho biologické, akože je dieťa a zomrodič, tak tiež niekto nerieši, že ide do domova, hej, že hneď sa nejak rodina, teda dúfajme, vo väčšine prípadov schopí. U nás to podľa mňa skôr bolo tak, že keby to nie som ja, je to ďalších neviem koľko členov našej rodiny. Tým, že držíme spolu, podľa mňa tam najskôr, akože bolo to také, že kedy by som rozmýšľala, že či mamka alebo ja, ale automaticky sme si tak vlastne povedali aj z takéhoto hľadiska, že ja som vlastne ešte mladá, ja som v takomto veku, že presne chcete, aby to bol mladý rodič. A moja mamka by to podľa mňa úžasne celé zvládla, ale proste sme sa nejak tak zistili, že je to tak, ale zároveň napriek tomu, že neznášala som všetky posmrtné témy počas ešte života mojej sestry, tak ona vlastne raz mi tak povedala, keď Adri, myslím, neviem, či oslavoval nejaké narodeniny, sa mi to zdá, že ona tak za mnou došla, ona vieš, keby sa hocičo stane, keby sa náhodou raz niečo stane, tak proste, o, máš ty, že zostanem. Akože ja s mojim priateľom a ja, že no, dobre, jasné, keby sa niečo stane, že to beriete tak, ale vlastne teda ja som mala ako keby aj to také jej požehnanie na to, že teda sme vedeli, že je to tak, že keby niečo, tak som to ja. Ja som ti vďačná, že s nami o tom hovoríš. Pre mňa je toto akože naozaj veľmi obohacujúce, ale zároveň chcem ľudí upozorniť možno aj na také legislatívne nedostatky alebo proste systémové veci, ktoré práve na tvojom prípade ja som spoznala a verím, že sa nám aj spoločne podarí tieto veci niekam posunúť. Ty už si sama dala dokopy nejaké legislatívne návrhy, ktoré viem, že sa ocitli v parlamente a hovorila si o týchto veciach aj s niektorými politikmi, ale mňa zaskočilo, keď sme sa bavili o tom, že ty si bola pripravená si osvojiť Adriho, ale vlastne zvolila si tú formu poručníctva, čiže nie adopcie, ale poručníctva, lebo to bolo právne v tejto situácii ako keby lepšie pre Adriho aj vzhľadom na dedické konanie a tak ďalej. Vieš to popísať, toto rozhodnutie? Toto, Milen, prosím ťa pripomeň, aby som určite sa k tomu dostala, len jednu vec ešte chcem vlastne povedať, čo ma pri tom napadlo. Že teraz to je také, že ja ako keby viem o tej situácii rozprávať, prežila som si, je to aj s nejakým časovým odstupom, ale ja chcem vlastne aj ľuďom povedať, že je úplne okej, že vy sa akože mega zosypete. Alebo že je to úplne že hrozné. Hej, že prežívate si situáciu, ktorá je strašná, vlastne ani systém, ešte sa očakáva, že by ste mali ísť do práce. Hej, ja som mala ten veľmi zasa luxus v tom, že som mala úžasnú šéfku vtedy, ktorá vlastne absolútne brala ohľad na to, že som v takéto situácii ani akože vôbec sa neriešilo. To bolo skôr také, že keď budem chcieť do niečoho zabrnúť, lebo mi to pomôže, tak nech to proste do toho zabrnem. Ale mala som akože naozaj to, že môžem sa čisto venovať tomuto. Ja si myslím, že tak by to aj malo byť, že ten človek si kľudne môže povedať, že ja teraz budem doma a nič proste iné robiť nebudem. A však som dovtedy robila, tak nech nejak akože prežijem. Takže len toto chcem povedať, že nikto nemá pocit, že no ona tu teraz znie, že pohoda, ale že to sú rôzne štádia, ako vlastne to je a je to OK, že sa cítite absolútne, že otrasne. To je také intro, aby sa to nezabudlo. To bolo také terapeutické až. Áno, a výborné. Ja som sa ťa nechcela pýtať na tie najťažšie stavy, lebo viem, že samozrejme, že si nimi prešla a preto vyzdvihujem tú tvoju silu, lebo tá podľa mňa pomáha potom ďalším, ale je dôležité, že si to povedala, že si prešla aj tými najtemnejšími myšlienkami a stavmi a tým všetkým. A áno, to je tiež dôležitá vec systémová, na ktorú si upozornila, že tá citlivosť aj tej legislatívy k úmrťu blízkeho, že vlastne nemyslí na túto situáciu. Nie je tam explicitne napísané, že keď prídete o blízku osobu, že teraz máte mesiac voľno a vlastne máte priestor na to zotaviť sa psychicky z tejto situácie. A
a tvárime sa, že sme štát, ktorý má vysoko položenú tému nejakej rodinnej politiky, sociálnej politiky, ale tému smrti a vyrovnávania sa s ňou tabuizujeme a v právnom poriadku, okrem dedického konania a s tým spojených vecí, ju takmer vôbec nenájdete. Teraz som vlastne zistila, že to moje zdánlivo nelogické premostenie s týmto, teda týmto môjim úvodom, vlastne s tým súvisí, čo si sa pýtala, pretože tá byrokracia vám zabere toľko času, že vy reálne ani nemáte veľmi čas, akože si tam smútiť. Hej, akože napríklad v tom našom prípade, my sme to mali normálne rozdelené aj tak, že presne tie úplne prvé týždne bola s ním veľmi intenzívne, teda moja mami práve preto, aby ja som akože veľmi intenzívne riešila všetky byrokratické veci okolo toho. My sme mali a ešte stále máme úžasných právnikov, to je ďalšia vec. Nie každý sa môže dostať k tomu, že zistí, že tu sú takíto právnici, ktorí vám pomôžu. Boli to akože naši blízki priatelia, ktorí nám vlastne pro bono v celej tejto situácii pomáhajú. Podľa mňa chudáci ani netušili, čo všetko to bude. Hej, že to je taký aparát vecí. A to bolo naozaj, že cez deň proste chce byť človek 100% vlastne podporou tomu dieťaťu a 100% fungovať a po nociach proste rieši, že čo, kde, aké má vypisovať, čo, aké tlačivo, čo, aké sú veci a to musím povedať, že naši boli naozaj ľudia, ktorí mali, že totálne papiere na poriadku. Toto je môj apel na ľudí, ktorí to počúvajú. Že dajte si papiere do poriadku. Takisto neviete, čo sa niekedy stane. Aj keď len niekomu vášmu blízkomu nemusí zomrieť, ale proste zrazu neviete, kde čo je. Životné poistky a podobné veci, že rátať s takýmito. A my toto presne, že aj moja mamina to tak má, ja som v tomto akože čierna oca rodiny, stále si na základe tohto hovorím, že musím si tie veci dať na poriadok. Ale že my sme vlastne napriek tomu, že sme všetko vedeli, kde je, všetko, kde sú nejaké majetkové podklady a podobne, to sa proste vlieklo ako aj to dedičské konanie, že pritom to je vec, ktorá by mala byť taká, že relatívne ľahko prejditeľná, hej, a to nám trvalo, vyše 3/4 roka a to už ľudia hovorili, to super rýchle to bolo, ale zoberme si presne, že toto dedičské konanie, že zasa, ja som mala ten luxus toho, že mala som prácu a dokázala som platiť tie záväzky, hej, alebo proste môj blízky, ale predstavte si, že sa niekto ocitne v situácii, že teraz tam úver na dome, vy, ja neviem, 900 eur mesačne platíte na nejaký úver, celý ten čas, kým skončí dedičské konanie, to vy platíte z nejakých svojich peňazí. Ja mám blízku kamarátku, ktorej zomrela mamina, ona za ňu musela mesiace platiť nájom a reálne tá kamoška akože skončila skoro akože v bankrote, že ona už nemala z čoho fungovať, kým len čakala na proste, aby skončilo dedičské konanie, kde už tie financie budú. A takto sa ocitajú proste mnohé rodiny. Ja som sa potom snažila aj dopatrať, že ako to inde na Slovensku je. A to bolo naozaj mnoho rodín, ktoré vlastne sa dostanú do úplne likvidačnej situácii len preto, že dedičské konanie trvá dlho bezdôvodne. Mm-hmm. A potom sme zistili, že vlastne aj funguje aparát, že dokonca notári vedia uvoľniť peniaze v priebehu dedičského konania, ale sme zistili, že sa to používa úplne v minimum prípadov, lebo že je za tým veľa byrokracie, tak sa im to akože nechce robiť. A celkovo na Slovensku, pardon, je strašne veľa byrokracie. My sme prebyrokratizovaná krajina, aj teda, ak to ja mám možnosť porovnať s inými členskými štátmi Európskej únie. A častokrát aj naša legislatíva naozaj ako zaostáva 100 rokov za tou aplikačnou praxou. A z mojich, ja neviem, ako je to teraz v tom parlamente, ale z mojich teda spomienok na to obdobie, kedy som pôsobila v našom parlamente, častokrát, kým sa to nestane nejakému politikovi takáto situácia, tak sa to vlastne ani neotvára, hej, že... A to ešte potom, keď má to nešťastie, že napríklad opozičný politik a prinesie proste takéto, tak žiadna zmena legislatívy sa nekoná. Je neuveriteľné, že ako to komplikuje proste životy ľudí naozaj, ako, ktorí sa ocitli, ako vy napríklad teraz vo veľmi ťažkej situácii. Ale moja otázka je, že keď som hovorila o tom úmrtí, ktoré sa nám stalo v rodine z Nigérie, teda tam sa prevážalo telo do Nigérie, čo bolo samo o sebe akože veľmi komplikované. A to je tiež teda, ale dobre, však to je naozaj tak malé percento prípadov, že toto môžeme zákonodarcom odpustiť. Ale ja keď som sa rozprávala s touto mojou rodinou, teda rodinou, ktorej sa to stalo, ona je zhodou okolností klinická psychologička, tak ona mi hovorila, že jej tá náročnosť toho vybavovania, tá byrokracia aj tak trochu pomohla, že vlastne ona bola akože perpetuum mobile, ktoré ako muselo ísť ráno, muselo vstať a muselo proste fungovať.
že nejak si sadnúť a precítiť, to bol taký luxus. A chcem sa opýtať, že ako to s odstupom času hodnotíte vy? Teraz nechceme samozrejme povedať, že je dobré, že to máme tak prebyrokratizované, ale že ako to vnímate? Akože mne príde šialené, že my sme 2 roky od nehody a my stále riešime milión byrokracie. Akože toto je podľa mňa šialené, a, alebo presne, že aj také tie, že vyplácenie životných poistiek a podobne, že boli veci, ktoré to za týždeň vyplatili, splnili ste podmienky. My teraz napríklad s jednou poistkou sme pár, ja neviem, 2 mesiace dozadu sme boli ešte na súde kvôli tomu, že proste si vymysleli nejaké podmienky, vlastne nevedeli, či to tak funguje. Potom vlastne nám nejaké peniaze zamrazili, potom nejaké nedali, že vlastne toto je také, že ja si vlastne stále neviem povedať. Ja som si úplne hovorila, že ja keď si to tak uzavriem mentálne, bude keď uzavriem tieto veci. Že proste mne sa v tom už nechce špárať. Že ako som povedala, že toto sú, jak sú moje karty rozdané, život ide ďalej, ale proste aby som tu ja 2 roky od nehody stále niečo riešila s tým spojené, je šialené. A to ani nehovoríme o trestnom konaní a podobných veciach, hej? Že vlastne vy si neviete ani mentálne uzavrieť toto. Tak. A ja som chcela ešte pokračovať v tej téme, keď sme sa bavili vlastne o tej byrokracii a o tých nefunkčných pasážach v našej legislatíve a v našom systéme. Povedz, že čo boli také najzložitejšie procesy, vlastne, ktoré najviac trvali, alebo kde by si povedala, na čo by si chcela upriamiť pozornosť, že s týmto niečo robte, a akože toto je nehumané, ako si treba povedala, že sú možnosti v rámci toho dedického konania niečo urobiť rýchlejšie u notára. Vieš ešte identifikovať nejaké takéto ďalšie veci? Všetko by bolo super, keby bolo zalehotované nejakým spôsobom. Nie je tá lehota kľudne aj štedrá, ale proste nech tam nejaká tá lehota je. Lebo napríklad pri tom poručníctve tam je lehota do 30 dní, sa musí rozhodnúť. A to teda šlo, to sa proste rozhodlo, lebo bola lehota. Takže ja som sa pomerne rýchlo stala tým poručníkom. Tam môžem inak aj povedať to, že prečo teda som poručníkom a nemám napríklad, že priamo adoptované. To povedz. Ja som si vlastne hneď chcela aj Adriho rovno adoptovať, lebo pre mňa je to akože už že jasné. Aj my teda s priateľom, hej, my teda nie sme vzatí, takže preto je to, že všetky tie veci sa ako keby zatiaľ riešia na mňa. Ale toto bolo akože čisto hľadiska, že vlastne presne aj v návrate nám povedali, že v momente, keď ja si, že akože ten status toho, že adoptovaný a poručník je akože na tom právnom leveli za jedno, že tam nie je, že niečo by bolo inak stratové, ale že vlastne on by prišiel o nárok na sirotské dôchodky a ja som si povedala, že keď už oni robili proste celý svoj život poctivo, tak ja fakt akože nechcem teraz znieť ako vypočítavec, ale ja akože nechcem mu nechať vziať tie peniaze, hej, mesačne, bo ja mu to napríklad odkladám na štúdium a podobne. Takže vlastne to som si tak hovorila, že okej, v nejakom bode to môžem spraviť, ale že to teraz neberiem ako prioritu. Takže to je čisto táto vec. A teda poručníctvo sa rozhodlo veľmi rýchlo, ale tiež, no, mali sme právnikov, ktorí vedeli, že ako dobre, ako mám ako urobiť proste tie žiadosti a podobné veci. Ja si naozaj úprimne neviem v tomto procese predstaviť človeka bez právneho zástupcu. A tiež, kto si vlastne môže dovoliť, kto má známych takto. No, pre mňa teda to dedičské konanie je veľmi taká, akože preto je to šialené, že to dlho trvá, lebo od toho sa veľmi veľa vecí odvíja. Či vám vyplatia nejakú životnú poistku, čo sú zasa peniaze, ktoré vlastne má ten dedič na to nárok. Oni chcú výsledky dedického konania. Všetci chcú výsledky v podstate dedického konania na veci, takže to brzdí celé procesy. Ak sa chceme baviť pragmaticky, tak ak to dedictvo trvá 2, 3, 4 roky a vy tam máte nejakú sumu peňazí, povedzme si, že príkladom, že sa bavíme o 10 000 eurách a príde tu inflácia, ktorá je 10, možno 20%, tak vlastne vy prídete o časti peňazí len kvôli tomu, že štát robí prieťahy na strane dedického konania, ktoré tieto straty vám nikto nikdy nevykompenzuje, ale v podstate vám ich spôsobil štát, že toto je tiež uhol pohľadu, ktorý ja mám na tieto veci a myslím si, že sú na veľkú škodu toho občana, keď sa to takto naťahuje. No toto mňa mrzí, pardon, lebo toto je presne, že naši mali veľmi také, že backup plán, hej, že mať peniaze ušetrené tam, mať tam a teraz ste v situácii, že dobre, tak už skončilo dlhokánske a zoberme si, že to je to najjednoduchšie dedičské konanie, kde je jeden dedič, hej, tam nejdeme teraz riešiť jeden proste
jedno dieťa. Vieš, že tu nemusíme vyšetrovať, že tam bude 5 dedičov. A ešte to, že my sme to vlastne museli mať rozdelené do dvoch konaní, lebo oni nezomreli naraz, takže to tiež akože s odstupom pár dní preťahuje celú tú vec. Ale toto, že jednak, že tie peniaze vlastne strácajú na hodnote počas toho dedičského konania, ale potom, čo ja úplne akože kvitujem štátu, že je to teda tak, že ja akože rozhoduje, teda takto ja mám možnosť akože robiť s tými prostriedkami, keď to vlastne schváli súd, vždycky to musí schváliť súd, čo teda ja kvitujem, ja každého pol roka súdu dávam takú akože finančnú správu o hospodárení s majetkom, správu o to, ako sa starám o maloleto, neviem, či to niekto číta, snažím sa tam dosť strán to zabera, ale presne toto, že napríklad my tam máme pomerne veľkú časť peňazí a ja som presne rozmýšľala nad tým, že niekde to proste uložiť na tú dĺžku rokov, hej, kým on bude mať 18 rokov, to je stále proste 14 rokov, tak sme takto chceli napríklad kúpiť byt a tam sú také podmienky proste urobené, napríklad, že vy musíte dodať, akože to idem veľmi do detailov, ale je to dobrý príklad na to, že vy musíte im dodať kúpnu zmluvu, ale predtým nám povedať, že môže to trvať tak rok, rok a pol. Hej, akože v Bratislave vám s bytom čaká niekto, že pár dní alebo týždeň. Hej, že nikto vám nebude čakať pol roka, rok. Tak nakoniec sme zistili, že lehota je pol roka a teraz sa nám úspešne pred pár dňami podarilo takými ľuďmi dohodnúť, že oni teda budú ochotní čakať, že zatiaľ prenajmu ten byt, ale to je akože výnimočný stav. Hlavne, keď v Bratislave stúpajú ceny bytov v priebehu pár mesiacov. Takže tam sú proste niektoré také, nazvime to ošemetnosti, že vlastne znevýhodňujú priamo toho dediča, že ja síce musím všetko reportovať, aby som ja náhodou niečo nespravila zlé, čo teda kvitujem, lebo môže byť niekto, kto potenciálne môže zneužiť tie peniaze. Ale potom to podľa mňa musí byť aj poriešené tak, že zasa nemôžu bezdôvodne strácať proste peniaze pri tejto inflácii napríklad na hodnote. Ja by som skrátka povedala, že naozaj sme prebyrokratizovaná krajina. Toto vidíme, vôbec nerozumiem tomu, prečo vy ako poručnička, ktorá sa ocitla v takej ťažkej situácii a vytvára teraz ako keby nový život tomu malému človečikovi, ktorý prešiel hroznou traumou, ktoré dôsledky sa ukážu podľa mňa až neskôr. Prečo vy musíte vyplňať nejaké lajstra každého pol roka, keď by ste sa mali plne sústreďovať na to, aby ste mu vytvorili proste čo najkvalitnejší ten život a nie zaplňať nejaké A4 textom, ktorý možno nikto nikdy nečíta. A ďalšia vec je, ktorá mi napadla pri tom, ako sa rozprávame, že vlastne stále sa bavíme o tom supporte, keď sme sa bavili o tých nejakých psychologických službách, ktoré podľa mňa vám mali byť automaticky ponúknuté, keď sa to stalo. Tak si myslím, že aj takéto prevedenie tou spletitosťou toho prebyrokratizovaného systému by malo mať proste nejakého styčného dôstojníka, ktorý v takýchto krízových situáciách pomôže človeku, ako ste napríklad vy. Ale čo mi najviac rezonuje v ušiach, keď ste sa teraz o tomto bavili a keď ste spomínali dedičstvo, vyplatenie poistky, kúpu bytu pre toho malého, sirotské dávky, ktoré mu odkladáte na vzdelávanie, je tá slovenská národná vlastnosť a to je závisť. Ja mám kamarátku, ktorá má onkologicky choré dieťa a dostáva na ňoho opatrovateľský príspevok a ona, raz sme mali o tom takú debatu a ona hovorí, ty si nevieš predstaviť, koľky susedia mi to závidia. My sme krajina, kde sa závidí aj rakovina. Keď je to spojené s nejakými financiami navyše. A celý čas, jak ste o tom rozprávali, musím sa vás na to opýtať, že v krajine, kde sa naozaj dokáže závidieť aj rakovina, ste sa stretli vy s nejakou formou závisti, alebo žijete v takej úžasnej bubline, kde sa to proste cez mňa dostalo? No, podľa mňa, ja keď si vlastne uvedomím, že okrem tých teda dôchodkov, na ktorých má každý asi teda nárok, tak vlastne mne príde, že všetky tie peniaze sú v podstate peniaze ich našetrené. Hej? Takže tam vlastne asi extra moc toho nezávisne. Ja mám pocit, že v tej našej situácii, alebo ku mne možno ľudia sú takí, že šetrnejší a zároveň ja som typ, že ja by som si povedala. Hej, keby niekto akože mal v tomto nejaké takéto obavy. Možno v začiatku si
Presne, také jednu situáciu si pamätám, že niekto proste tak povedal, že no, že ja vlastne vy teraz super, no máte teda dom v Bratislave a tak, a že toto akože môžete riešiť a že teda, akože však fajn, nie? A to je, že akože človek sa na to pozerá, že to nie je môj dom, hej? Že to je proste stále akoby jeho dom. Ja proste, mňa to napríklad vo veľa veciach aj limituje, že mne to zlimitovalo možnosť, že ja si môžem zobrať úver, lebo ja formálne som ako keby napísaná na tento, lebo tak štvoročné dieťa úver prakticky mať nemôže. Takže asi moc ľudia ani nemajú veľmi asi čo. A tým, že je veľa tých tém, ktoré chcem s tebou Adi otvoriť, tak ja veľmi nerada robím tie predely tematické, lebo ja by som sa dokázala s tebou rozprávať o týchto témach naozaj veľmi dlho. Lebo toto sú veci, ktoré málo kde počuješ otvorene a myslím si, že patria aj tieto témy, ako je téma smrť vlastne do rozhovorov, aby sa ľudia na to pripravili, aby sme si dokázali takto vzájomne pomôcť. Ale jednu veľmi dôležitú tému, ktorej sa chcem ešte bližšie venovať a chcem na ňu vytvoriť časový priestor, je adopcia. A ty si bola predtým v situácii, kedy si bola vlastne pozorovateľom toho adopčného procesu, keď sa tvoja sestra a tvoj švagor rozhodli, že si adoptujú dieťa. A mňa by možno spätne v tvojich spomienkach zaujímalo, že aká bola tá ich cesta adopcie, teraz už aj sama. Keď vlastne si mamou, tak to vieš posúdiť. A ako ste to vy ako rodina vnímali toto ich rozhodnutie? No, mne je teraz spätne ľúto, že mňa sa niekedy tak segra pýtala, že a čo, že ty si náhodou nad tým tak nerozmýšľala? A ja, že jedna vôbec ma to akože nenapadlo. Teraz, keď to zažívam, si hovorím, že čo som nad tým vlastne nerozmýšľala, že mi to príde akože veľmi fajn. Adopcia, my sme boli veľmi intenzívne zahrnúti do toho procesu celého, vlastne tak najbližšie vtedy moja mamina a myslím si, že to aj pri tej adopcii dobre, že keď si to tí dvaja proste nejak tak rozmyslia, že teda chcú ísť do toho, tak je veľmi dobré do toho nejakým spôsobom zahrnúť, tak oni si usúdia ako širokú rodinu do toho veľmi akože zahrnúť môžu, ale tak tou informovanosťou a prípravou na to, lebo možno nie každá rodina je tak otvorená, ako sme my boli, hej, že u nás to vlastne bolo, jednak, že naši po určitom čase vlastne aj prišli, tak to potratili, prišli o babetko, ale vedela som, že aj keby mohli mať aj svoje vlastné, tak vždy si chceli aj adoptovať dieťa, takže my sme nejak s touto informáciou akože fungovali. Ale keď išli do tohto procesu, tak vlastne naozaj to bolo, že všetci z rodiny sme vtedy dostali takú knižku presne od návratu a tam ono bolo, tam nám vlastne vtedy tak sestra povedala, že toto si prečítajte, že to nám akože odporúča si prečítať. A podľa mňa to bolo super. Zas jedna vec je, že tým, že sestra sa vzdelávaniu a deťom dosť venovala, že my sme už celá rodina tak akože boli nainfikovaní určitými takými rešpektujúci prístup a podobné veci, že nejak sme vedeli, ako do tohto zafungovať. Ale ten proces je dosť dlhý. Je podľa mňa veľmi super, keď si aj ľudia vedia tak fakt povedať a nech sa nepreceňujú a tak si naozaj povedia, či to tak cítia a či chcú do toho ísť, vytasiť si všetky tie pre a proti pre nich. Lebo u nás to bola taká, že jasná vec, aj, že už sa potom do toho šlo. Ten proces, ako si ja tak na neho spomínam, teda oni absolvovali prípravu, ako to aj bežne na Slovensku je, každý musí absolvovať prípravu, kto si chce adoptovať dieťa. Ja som všetkými 10 za. Môžete to cez úrady práce, alebo teda to poskytujú niektoré združenia. Jedno z nich je napríklad teda návrat. Ja osobne sa viem ako keby zaručiť za to, lebo keď sa celá táto situácia stala, tak my sme sa vlastne s nimi dohodli, že my napriek tomu, že sme už do toho vhúpli, hej, že nejdeme čakať na dieťa, ale my sme si tým chceli prejsť, že ako tá príprava vlastne u nich vyzerá, takže my s priateľom sme aj absolvovali také tieto stretnutia a sedenia, aj také skupinové. Tie predadopčné. Áno, také ako keby, keď sú ľudia tí čakatelia. Hej, lebo a v čom spočíva tá príprava? Viete nám to tak popísať? To ma vždy zaujímalo veľmi. Hej, teraz musím tak úplne, že hlbiť v pamäti. Podľa mňa je to také, že sa snaží veľmi realisticky popísať to, že
ako to môže vyzerať, aké rôzne situácie môže zastať a skôr ľudí, ktorí, pre ktorých je to téma úplne nová, tak vlastne popísať to, že čo tá strata v tak ránom detstve vlastne znamená. Lebo niekto si povie, že dobre, však si berem malé bábätko, ktoré bolo možno len 3 dní v nemocnici a berem si ho domov. Ale vlastne on už tých 9 mesiacov je ako keby bez vás. Že vlastne tam učia aj tomu, že ten proces, keď sa naviaže na vás, je vlastne ako keby raz ten proces, čo bol bez vás. Hej, že tá dĺžka toho času, že vy si myslíte, že zoberete si malé babetko a bude to trvať vlastne takisto ako s vašim možno babetkom, čo sa vám narodilo. Takže takéto veci povedať veľmi tak intenzívne tam hovoria o tom, ako je dôležité len to najprv to púto tých úplne najbližších, tých rodičov. Že vlastne tam je celkom aj taká pre zvyšok rodiny neznesiteľne dlhá dĺžka, že by sa ani nemalo až tak kontaktovať to dieťa s inými, nosiť na ruky, čo proste vysvetliť nejakým babkám. Je náročné, ale treba trvať na tom. A tam hovoria, že prečo na tom treba trvať, že to dieťa si vlastne úplne na novo musí robiť tieto vzťahové väzby. Vlastne vysvetľujú tam často dôležitosť tej vzťahovej väzby, dôležitosť toho, že rátať s tým, že proste tá trauma v rannom detstve, čo môže nejaké veci spôsobiť. A tiež tam veľmi dobre vysvetľujú to, že ako pristupovať s citom vlastne k histórii toho dieťaťa. Tam napríklad veľmi akože otvorene sa hovorí o tom, že je veľmi dobré, aby dieťa vlastne ten svoj príbeh poznalo. Aj sa to tam odporúča, nikomu to neviete akože nanútiť. Ale ja po tom školení si aj neviem predstaviť, že by ma napadlo, že to nepoviem dieťaťu, hej, že takto tam bolo dobre vysvetlené, ale s tým, že nie len, že v nejakom bode. Tam vás napríklad učia k tomu, že už od miniatúrneho bábetka on funguje s tým svojim životným príbehom, cez napríklad učia vás tam, ako robiť takú, že knihu života, kde mu vlastne nielen, že dávate fotky, ale taký celý ten jeho akože príbeh, už to, jak ste vy ho veľmi chceli, potom ako vlastne prišiel. Takže napríklad Adri bol naučený toto si pozerať od mini bábetka, takúto knižku. My si to pozrieme aj dnes, že to dieťa ako keby nejak, jasné, že teraz úplne inak ešte tomu rozumie, ale že s nejakým tým svojim životným príbehom vlastne funguje. Plus tam napríklad vysvetlia tú rolu tých profesionálnych rodičov. Mm-hmm. To je veľmi fajn, že vlastne na Slovensku musia byť deti do 6 rokov v profi rodinách. To som práve chcela povedať, pretože ja som bola novinárka, teda 100 rokov dozadu som bola novinárka a robila som s návratiakmi, to som vám spomínala už keď sme sa stretli teda pred týmto podcastom. A vtedy ešte nefungovali profesionálni rodičia, to znamená všetky tieto deti v tých obrovských detských domovoch, ktoré trpeli tým syndromom straty rodiča prakticky a opustenosti. Už tie bábetká sa správali úplne inak, ako sa správajú dnes tie deti, ktoré prechádzajú ten systémom profesionálnych rodičov, lebo tam už ich má kto chytiť na ruky, tam už tie deti poznajú to náručie a podobne. Kedysi, a to vtedy návraťaci o tom veľa rozprávali, to boli deti, ktoré len ležali v postielkách prakticky. Ich si nikdy nikto nezdvihol z tej postielky v tých veľkých domovoch. A to boli deti, ktoré reagovali na akýkoľvek podnet, len proste tým tiktakovým pohybom očí, hej? Lebo prišla proste nejaká pani vychovateľka, ktorá sa postavila raz správa z postielky, raz ľava z postielky, ale tam nebola absolútne žiadna interakcia, takéže dotyk, alebo proste niečo podobné. A preto si myslím, že je veľmi dobré, že sme zriadili ten inštitút tých profesionálnych rodičov, pretože dneska deti, ako napríklad Adri, už prichádzajú z tých profesionálnych rodín, zvyknuté na ten dotyk, proste zvyknuté na tú interakciu s tým človekom, proste to teplo toho náručia a majú v oveľa menšej miere vyvinutý ten syndrom toho opusteného dieťaťa. A akože v tomto by sme mali pochváliť Slovensko, že vlastne v Česku až od minulého roka to funguje, že deti do 6 rokov vlastne sú v profi rodinách. Tu by som ešte vlastne k tomuto som niečo chcela. Aha, toto je to. Ja si myslím, že o tomto veľmi veľa treba o adopcii rozprávať, lebo veľmi často si to zlíznú práve tie deti, alebo ľudia počúvajú, keď poviete niečo o adopcii, tak vám ľudia povedia, no mojej sesternice, susedy, neviem kto, mal adoptované dieťa, no a to teda dopadlo proste. Stalo sa toto, toto, toto. A vlastne nejdem to teraz, že ospravedlňovať, ako čo bolo, neviem, ako čo u nás bude, ale často si vypočujete ten prípad a tam už úplne viete niektoré tie veci tých rodičov, že to bolo proste často o tom, že nepovedali veci tomu dieťaťu. A tiež akože pristupujete úplne inak k tomu, keď je to presne dieťa, ako, alebo buď je vec, že buď nemajú dotyk, alebo majú dotyk 15 ľudí, proste 15 zamestnancov do svojho proste jedného roka. Tak na to každé dieťa proste
logicky nejak reaguje. Možno keby si to len vždy premietneme na nás, na dospelých, že u dieťaťa si nevieme podľa mňa niekedy spojiť potom tú trámu v ranom detstve akože neskôr, ale že aj u nás, že nás nejaká jedna vec rozhádže dospelého, hej? A sme z toho možno dlho, ideme na terapie, riešime veci a tak. Uh-huh. Zoberme si, že oni to majú v tom čase, keď vlastne najviac sa formujú. Ako malinky. Ja budem trošku vám kontrovať, lebo ja napriek tomu, že som veľmi vďačná za to, že u nás máme ten inštitút profesionálnych rodičov, ja ho vnímam ako dosť nedokonalý inštitút a vnímam tam dlhodobo akože viaceré veci, ktoré ma hnievajú. Napríklad, keď je zamestnanec Centra pre rodiny s deťmi, ľudovo detského domova, tak máme na ňo nejaké psychologické nároky, nejaké vzdelávacie nároky a tak ďalej. Ale na tých profesionálnych rodičov často nemáme žiadne takéto nároky. Oni absolvujú nejaké školenie a vlastne to, ako sú pripravení na tú funkciu, tak z pohľadu toho vzdelania je podľa mňa akože ďaleko slabšie, ako je to pri niektorých ľuďoch, ktorí sú naozaj aj tým vzdelávaním pripravení dať týmto deťom súhlasím, podporu. Súhlasím, Vládka, prepáč, že ti do toho skočím. My sme hovorili ale o zriadení toho inštitútu. Áno. Vieš, oproti tomu, čo bolo, tak je to fantastická vec a podľa mňa teraz cibriť to už je vecou akože legislatívnych procesov a zákonodarcov. Áno, áno, presne. Je to veľmi od individuá. Toto by som ti len prerušila, že ja poznám jeden domov napríklad tu v Bratislave, ktorý mal donedávna absolútne super osvieteného riaditeľa, ktorý veľmi bazíroval na príprave profi rodičov. To veľmi závisí, samozrejme, môžete mať profi rodiča, ktorý je úplne že od veci, môžete mať profi rodiča, ktorý je výborný. Tam to tiež nemá byť, že ten profi rodič má 4 bábätka do jedného Presne. roka doma, hej, že to sa deje a to by sa tiež diať nemalo. Určite, hej, ale zas tiež nebude to určite tá starostlivosť, stále si myslím, a tam treba veľmi veľa docibrovať, ale stále si proste myslím, že aspoň dobre, že nejak to je, že je ako keby v nejakej tej rodine, ako keby to je ústavná starostlivosť. Je to určite tak, ja s tým absolútne súhlasím, ale hovorím, že tým, že som sa o adopciu zaujímala, tak identifikovala som tam nejaké veci, ktoré by som veľmi rada aj svojou pomocou zmenila, ale tá diskusia je ťažká, ale samozrejme, že sú rôzne pracovné skupiny aj na ministerstve sociálnych vecí a rodiny, ktoré sa venujú tomu, že chcú zdokonaliť tento proces. Ale pri tých profi rodičoch, všímam si to najmä u nás v regióne, na východnom Slovensku, často majú títo profi rodičia niekoľko detí, čo je podľa mňa nad rámec toho, čo zvládajú naozaj plnohodnotne robiť, lebo tieto deti so svojím životným príbehom, ktorý nie je ľahký, podľa mňa majú oveľa väčšie potreby, ako možno dieťa, ktoré sa od začiatku, od toho prvého dňa dokáže prituliť k mame a vlastne tie traumy si nenesie so sebou. A mne je niekedy ľúto, keď vidím, že možno aj kvôli tomu, aby zvládli svoju finančnú situáciu, lebo veď na každé dieťa dostávajú potom nejaký príspevok a tak ďalej, že si zoberú tých detí viac a sú možno aj presvedčení, že to robia dobre a verím, že sú to často láskaví ľudia, naozaj, ktorí si k tomu dieťaťu dokonca vytvoria nejakú väzbu a tak ďalej. Ale bojím sa toho, že či to nie je potom na škodu toho dieťaťa, keď to nie sú ľudia, ktorí by mali tak poctivú prípravu, aby dokázali všetky tieto veci, ktoré tieto deti ťažia, eliminovať a pomôcť im ten život zvládnuť bez traum. To je akože zasa, že presne, že čo to centrum pre deti a rodiny dovolí, hej? Že koľko vlastne, lebo oni sú ako keby zamestnávatelia tých profi rodičov. Zas tu treba aj uviesť na rovinu, že keď to niekto robí poctivo, tak akože tá mzda za to je, že strašná. Hej, že za to, že vlastne vy urobíte obrovský kus práce pre niekoho, je to hrozné. Jasné, keď si niekto zoberie 6 detí, jasne je to celkom dobré, ale teda tak to vyzerať nemá. To určite, že toto súhlasím, len že akože že ten úrad existuje, je fajn. Ja som, mňa jedna vec napadla, prepáčte, dosť som ukecaná, ale že čo pri tej príprave na adopciu bolo, a to si myslím, že tiež veľmi dôležité ešte, je taká vlastne úcta a rešpekt k tomu biologickému rodičovi, lebo to tiež často v spoločnosti počujeme, že no ako niekto toto zlaté chlapča mohol akože takto nechať, hej? A vlastne ja som si na tej príprave uvedomila, že predtým som to nejak vôbec neriešila, keďže až tak bytostne sa ma to vtedy netýkalo, že akože ten človek reálne vynosí, že ako v spoločnosti často čelia niektorí ľudia tomu, že otehotnete, možno neplánovanie, možno neviem, čo sa stane. A koľko je tam proste často takého toho hejtu od okolia, alebo proste nepríjemnosti. A ja si akože úplne vážim, že niekto to dieťa vynosí, jasné, možno bol v sociálnych podmienkach, že nemohol to aj tak riešiť inak, ale že to dieťa donosí, to dieťa je schopný ešte proste
odrodiť napríklad tej nemocnici alebo doniesť do toho hniezda záchrany, akože to musí chcieť inú dávku síly. Akože síly presne, že donesete do hniezda záchrany bábetko. Takže toto je veľmi pekná vec, ktorú tam tak učia, že nemať také od začiatku aj takú nepríjemnú spojenú, lebo vlastne vy aj tomu dieťaťu odovzdávate nejakú tú emóciu spojenú s tým biologickým rodičom a mať akože tú emóciu štýlom, že no, tak ona vlastne nechcela, tak preto sme tu my, že aj to treba veľmi dobre ten príbeh podľa mňa nejak podať. Bez pochyby, lebo ja si myslím, že toto je dôležité aj pre deti, ktoré vyrastajú so svojimi biologickými rodičmi a sú tam rôzne väzby a sú tam proste rôzne vzťahové problémy a vždy je lepšie, keď proste si to sám v sebe nejakým spôsobom vyrovná, potom on má kvalitnejší život, hej? A toto extra platí podľa mňa pri deťoch, ktoré sú osvojené, alebo sú teda v tej náhradnej rodičovskej starostlivosti a podobne. Ale častokrát to zo sebou prináša aj to, že ten príbeh si v tom dieťati žije nejakým vlastným životom. A častokrát potom tí deti, keď sa dostanú napríklad do pubertálneho veku, chcú vyhľadať tú svoju biologickú matku. Ako vnímate toto a ako ste na to pripravení? Toto sa mi tiež veľmi páči, ako bolo napríklad na tej príprave v návrate, že vy je na vás, že do akej miery vy potrebujete nejakú tú asistenciu aj v budúcnosti niekoho, hej, či toho návratu alebo nejakej inej inštitúcie. Ale tam je veľmi pekné, že tam oni vás vedia, tam majú taký jeden program, že vlastne vedia ako keby tak sprevádzať tie deti pri tom hľadaní, lebo niekomu to môže byť nepríjemné. Ani ja neviem, že ako teraz na to budem reagovať, keď na to úplne dojde, že tak sa stretníme alebo čo. Ale tu bolo pekné to, že oni vedia vám vlastne pomôcť, že oni môžu tam byť taký ten mediátor toho stretnutia, možno aj oni tam môžu byť prítomní, pomôcť, vyhľadať. A tam aj hovorili, že u väčšiny tých detí je to tak, že oni ako keby presne, že si potrebujú tak uzavrieť tú kapitolu tak o sebe, že to teraz není, že on bude chodiť labzovať k tomu rodičovi každý týždeň. Dobre, možno niekomu sa to stane, ale mne to aj prirodzene príde, že ja si neviem predstaviť, že neviem všetko o sebe predtým. Že mňa by to strašne zaujímalo. Ano. Akože mňa taká zvedavá povaha. Takže ale to by malo byť to aj základné právo, nie? Ako poznať ten svoj životný príbeh. Keď ho nepoznáte, tak neustále sa vám budú vynárať tie otázniky v hlave. Ale zase je veľmi fajn, že aj sa tam povie, áno, je jasné, že to môže byť bolestivé, aj jasné, že to môže byť šokujúce, ale preto je super, že zase je tam možno niekto, kto vám vie pomôcť, má skúsenosť s tým, že ako to nejak urobiť tak, aby ste to vy zvládli rodinne. Uh-huh. Nie som si teraz istá, aká je legislatíva na Slovensku, ale nedávno som pozerala dokument a viem, že vo Francúzsku je to tak, že aj ten biologický rodič musí súhlasiť, ako vyhľada dieťa. Vlastne tak musí súhlasiť s tým, že odkryjú jeho identitu, toho biologického rodiča. Máš ty vedomosť o tom, že ako to je na Slovensku, že či stačí rozhodnutie vlastne toho dieťaťa zistiť, kto je jeho rodič? No vlastne my vieme napríklad meno, hej? Že v našom prípade vieme napríklad meno maminy. To závisí, že keď niekto má utajený pôrod, tedy neviete nič. Niekedy veľmi veľa závisí od toho nemocničného personálu, ktorý vám vedia nejaké veci podať, alebo vám povedia, ako možno vyzerala. To pre vás možno raz vie byť zaujímavé, keď sa to dieťa pýta, že ako možno tá moja mama vyzerala a podobne. To je veľmi pekné. Tam je tiež taký pekný projekt Kufrík pre kukulíka vlastne a to je vlastne taký kufriček, čo to dieťa dostane a ten nemocničný personál tam môže dávať nejaké veci, že prvé veci, čo malo na sebe, odfotilo ich alebo že ako sa to dieťa tam správalo. Sú tam nejaké možno aj informácie o tom rodičovi, že je pekné, že niekedy sa viete takéto časti toho príbehu dozvedieť a keď sa chcú stretnúť, jasne, tak napríklad ten návrat tam sprostredkováva presne to, že nebude to na vašich ramenách, že teraz ja si idem googliť toho rodiča, ale že oni sa posnažia, oni sa nakontaktujú nejak s tým centrom pre deti a rodiny alebo zistia, že čo kto z nemocnice, že vlastne oni vám sprostredkujú aj to, ten kontakt z tej druhej strany, že oni ich oslovia, že nemusíte to robiť vy. Malý Adri má rómsky pôvod, tak, hej? A to je tiež veľmi zaujímavá téma, že vlastne nakoľko to zdôrazňovať alebo nakoľko mu o tom hovoriť. A toto tiež pre mňa bola taká téma. Vlastne pre nás to, pre našich to bolo vždy akože absolútne od začiatku, že je jedno, či bol Róm alebo nie Róm. Ale tiež sme toto mali tak, že deti proste jednak hneď vizuálne odpozorujú často veci, takže akože teraz, že niekedy sú takí rodičia často, že oni si aj tak povedia, že no my máme rómska, ale vôbec nevyzerá, proste všetci povedia, že úplne jak my, akože úplne viete, že vyzerá, hej. Že aj tí deti si to veľmi často vedia povedať, takže podľa mňa je super akože riešiť tú identitu alebo to, že teda prečo, možno však oni sa aj opýtajú, prečo ja som viac opálenejší jak iný. U nás to bolo napríklad
keď sme zrovna raz náhodne si čítali knižku o rôznych národnostiach sveta, že tam teda boli tie rôzne farby pleti a tam sa mi to pekne tematicky nadviazalo, že ja som si nevedela presne, že raz s tým akože prídem, no tak mali by sme si adresáhnuť a sa porozprávame, že ty si teda Róm. Tam to tak fajne nadviazalo, ale pre mňa tiež ja mám u seba taký otáznik, že chcem mu dať tú možnosť akože tak objavovať rôzne tú identitu, ale tiež nie cez také, že no a teraz sa ideme povedať, toto je proste rómska kapela a ty to takto a vidno, že ty máš proste muzikálny talent a tak. A cymbala. No, cez tie stereotypy nechceš ísť, to je dobre. Ale ja som si ten stereotyp uvedomila vlastne aj na sebe, že akokoľvek mám pocit, že ako som strašne otvorená, tak minule sme boli vlastne v autobuse a bola tam taká rómska presne rodinka a robili tam dosť taký humbuk a Adri sa pýta, že kto sú títo ľudia? A on sa len pýta, kto sú tí ľudia? A ja som proste najprv išla povedať, som úplne si obrať, že idem povedať, že no to je taká rómska rodinka. A ja, že však to je rodina. To je proste nejaká rodina, ktorá robí humbuk v autobuse. Hej? Že toto je to, ako tiež spoločensky na niektoré veci to musíme nalepkovať. Jasné, zasa žijem v bubline, žijem v Bratislave, je to iné, ako keby som žila možno niekde inde. Určite sa to nabali s pribúdajúcim vekom, lebo všetko, čo je malé zlatúčke ňuňu, je proste malé zlatúčke ňuňu, či to je černoško alebo Róm. Keď vyrastie, tak zrazu už je to proste rošambo pre niekoho. Takže to je čas. Je to ale... tak, ja iba dodám takú príhodu, ale to je jedna z tisíc príhod, ktoré táto klinická psychologička Julka, ktorá teraz ako z smutných okolností pochovala svojho manžela z Nigérie, teda majú spolu troch chlapcov, tí chlapcovia sa volajú Juraj, Joško a Adamko, majú nádherné slovenské mená a ona mi hovorí, že vie, že ten rasizmus je tak strašne hlboko v nás zakorenený, že ona napríklad úplne išla kupovať čiapky tým chlapcom, hej, a teraz predavačka hovorí, oni sú od Žiliny. Mm. A predavačka hovorí v nákupnom centre, že nekupujte im tieto tmavomodré, že kúpte im tieto svietiaco žlté, aby ich bolo v noci vidieť. Mm. Viete, že mi to, že ona, tá dobrá žena, podľa mňa chcela jej akože dobre poradiť, ale je neuveriteľné, jak my to máme hlboko v sebe, že proste to sú vlastne iní ľudia. Oni si aj tak vlastne povedia, že vlastne si to ľudia často neuvedomíme, hej, že sme necitliví v týchto veciach. Preto by bolo podľa mňa fajn, že nie je zlé hovoriť o tom, že kedy byť možno v takýchto veciach viac citlivý. Ja som sa s tým stretla iba v jedných potravinách, paradoxne v relatívne fancy bratislavských potravinách, že pani predavačka mi proste tiež hovorí, že a ty kde máš maminu? Akože ja som bola s maminou. A ona, že a ty kde máš maminu? A on, že však tu. A on, že no, to je tvoja mamina. Akože hneď akože ide odkazovať na tento vizuál a teda toto sa mi raz stalo tiež takýto tento, a to neviem zase, či je rasizmus, nie, to je skôr presne tá necitlivosť v takomto vnímaní. A to bolo, že bola som v banke a išla som, potrebovala som len potvrdenie o vedení účtu, teda maloletého Adriho, tak som teda povedala, že to potrebujem a som dala občianske alebo čo bolo treba a tá pani tak akože krútila hlavou, tak ja, že asi som ešte niečo nedala, ja, že tak ešte niečo vám mám dať a ona, že no nie, ja len tak pozerám, že sama ste dieťa, už máte dieťa, ja, že tak akože mám 31, že sa nemám, že 17 a aj keby som mala vlastne, akože čo vás je do toho, to sa mi nepodá, čo vás je do toho. No a potom už tam akože niečo ťukala a ona zrazu, že počkajte, lebo však samozrejme tam sú všetky tie lajstre súdne a podobné s tým, tak ona, a počkajte, však ja pozerám, že to vlastne není vaše dieťa. A ja, že no, že je to moje dieťa. Ona, že no tak akože technicky áno, tak ale není to vaše dieťa. Nie, on tam nebol, hej, bola som tam len ja v tej banke. Ale ja si hovorím, že ja som relatívne obrnená voči týmto veciam, ale ja keď si tam predstavím nejakú mamku, nejakej situácii, proste možno stačí tam len to, že ešte si neprešli tým súdnym schválením, že majú adoptované dieťa, hej. A teraz niekto im napríklad toto povie, že to proste pre niekoho v tak citlivej situácii, keď čaká možno roky na dieťa a podobne, vie byť akože hrozná šleha. Áno. Adi, my sme sa stretli pred týždňom na Spiši a ty si sa mi vtedy priznala, že vlastne na Spiši si oveľa viac vnímala to, že sa na Adriho ľudia pozerajú ako na chlapčeka, ktorý je možno rómskeho pôvodu a je to zreteľné, než v Bratislave, kde sa často stáva, že si myslia, že je nejakého exotického pôvodu, možno Peru, alebo niečo podobné si spomínala. Že vnímaš, že je jednoduchšie vychovávať možno synčeka aj dieťa vlastne rómskej národnosti v hlavnom meste, kde sú tí ľudia možno nie až tak zaborení do tých predsudkov, než napríklad regióne, odkiaľ ja pochádzam na Spiši, kde sa snažím veľmi citlivovať tú spoločnosť voči rasizmu, ale je tam naozaj plne prítomný.
Inak akože na tom Spiši, ja som to vlastne nezažila, že nejakú nepríjemnú z tých občanov. Mm-hmm. To som videla, že vlastne oni si to vedeli hneď spojiť, že jasné, proste Róm. Čo ale chcem povedať, že ma veľmi šokovalo, že tam teda bolo akože súčasť programu na Spišskom hrade, bola taká scénka a tam akože strašne vlastne nakladali na všetky menšiny, ale na Rómov intenzívne a pre mňa to bolo šokujúce, že sme v regióne, kde tí Rómovia aj sú a vlastne, že toto sa tam môže diať takéto inštitúcii. Ale teraz späť k tomu mestu. V Bratislave, jasné, je to taká viac bublina, väčšinou si teda myslia, že je z Peru. Ale pokiaľ niekedy zistia, že teda je Róm, tak povedia, že zlatúčky. Už sa mi stalo, že niekto povedal, že no tak snáď vy budete mať šťastie, akože, že tak uvidíme, že ako to bude. Akože ja keby si môžem vybrať a nemáme tam v tej veci to, že ešte si prešiela aj možno tou nehodou, že ja mám adoptované dieťa, som v takéto situácii, ja si idem žiť do zahraničia. Si myslím, že možno mám pocit, že by toto bolo fajn, ale tu akože myslím si, že žijeme v tej bubline bratislavskej, ale stále pre mňa je napríklad veľká téma aj výber školy. Budúci. Mm-hmm. Už aj základnej, hej? Ja na toto akože relatívne dosť bazírujem, hej, tak tá škôlka je naša, to si tak hovorím, to viem, čo tam môžem očakávať, ale tiež, že asi by som tiež chcela, aby to bolo trošku, nechcem akože tiež takto pôsobiť, ale že nie len biele prostredie, mm-hmm. hej? Že asi by som chcela, aby tam je trošku rôznorodosť. Nechá medzinárodná možno škola, kde sú aj iné národnosti, tomu úplne rozumiem a ďakujem za tieto otvorené odpovede. Mňa zaujalo ešte v tom, čo si hovorila, že vlastne ty si veľkým zástancom aj fanúšikom toho, aby sa s adoptovanými deťmi o adopcii, o ich pôvode hovorilo. A keď si sa snažila v tom procese zistiť, že kedy je najvhodnejšie o tom hovoriť, alebo akým spôsobom, vedela by si nám to možno popísať, že ako s malým dieťaťom takéto diskusie prebiehajú? No ja si myslím, že teda je to super, keď má presne takú tú buď tú svoju knihu života, alebo že proste nejak si to aj to príbehovou ešte len formou, jasne, že vy mu teraz nebudete vysvetľať, toto bol profesionálny rodič a tak, ale Adri má napríklad takú svoju knižku, kde má aj fotku tej profi mami, že vlastne vie, že akože tu bol pár dní predtým, ako došiel k ním a podobne tieto veci. Takže ja si myslím, že s týmto dieťa vie žiť aj od bábetkovského veku. Myslím si ale, že nezáväzne od toho, či máme adoptované alebo neadoptované dieťa, je super, keď aj v spoločnosti sa hovorí o rôznych iných formách a konštruktoch rodiny, či už cez knižky, cez filmy, napríklad Kung Fu Panda, hej, film, tak tam vlastne tiež tá panda Gunnar, či čo to je nejaká húzoma, ako keby, hej, k nemu dojde. A že je pekné, keď sa to aj takto možno, že je to v takou formou, že aj pre iné deti symbol, je to pochopiteľnejšie. A ja si myslím, že takéto knižky majú mať aj miesto aj v škôlkach a rôzne a presne rôzne formy rodiny. Mňa napríklad veľmi uráža a príde mi to necitlivé, keď sa aj tak povie, že rodina je len proste napríklad, že otec, mama a dieťa, lebo ono to proste môže byť aj babka a dieťa. Možno to je proste rodina, možno to môže byť otec, otec, podobne, že mne toto príde, že na tú rodinu by sa malo nazerať úplne zo širšieho pohľadu. Nie, to by citlivovalo tú spoločnosť a to vlastne je súvisí s tým, že vy už teraz riešite, že do akej školy sa Adri dostane, lebo keby tam boli deti, ktoré sú citlivené proste cez takéto príbehy, tak nevystavajú také akože nepríjemné otázky, ktoré môžu byť nepríjemné pre ňoho a hlavne čím bude starší, tým viac to môže byť pre ňoho nepríjemné. Napríklad ten môj malý Kubo, jak ste hovorili teda, že iná farba pleti, hej, že tuto je vreslové sexy, keď to je dieťa z Peru, ale už keď to je dieťa z osady, tak už to akože nie, to je ináč tiež zvláštne, lebo ten otien tej pokožke je taký istý, ale proste keď to je z Peru, tak to je, že wow, hej. A keď to je z osady, tak sa na to pozerá cez prsty. Alebo zároveň, že má akože Peru akože taký, že je akčný ako z Peru, že to je super, ale už keď je akčný ako Róm, tak presne, je to akože... Presne, tak už to už je negatívna konotácia, hej. A tento môj Kubo, to je zaujímavé, on chodí teda do európskej školy v Bruseli, kde teda naozaj je, že od vymyslu sveta. To proste, to je taká farebnosť ako na jeseň, hej, že tam máte naozaj deti proste s rôznym backgroundom. Toto tam oni presne preberajú tým, že tam tie deti nastupujú akože od 4 rokov do tej školy, oni naozaj sem venujú a tým, že sú z rôznych členských štátov, tak ich ako keby pripravujú na tú rôznorodosť a presne toto im hovoria, že môžu byť dve mami, môžu byť dvaja otcovia, lebo samozrejme v Belgicku je to úplne bežné, hej? A tie deti to vôbec neriešia. A napríklad Jakub môj, on je veľmi tmavý. On je ešte akože odo mňa o oteň tmavší. Mm-hmm. A súrodencov teda má tých starších úplne transparentných, úplne bielých. A včera akurát došiel za mnou a hovorí mi, že
vieš čo, maminka, ja som videla takého cool chlapca a že on mal takú cool bundu na takom plagáte a že vieš čo, že on bol ešte tmavší ako som ja. A ja že hej, že kde si to videla? Teraz mi to opísal, ja som vedela. To bol normálny chlapec, proste černoško, hej, na plagáte, ktorý sa mu zdal byť veľmi cool, ale on mi to tak opisoval, že on nevedel povedať, že ako jeho ani nenapadlo, že ten chlapec bol iný, že by povedal, že vieš, to bol taký iný, že, alebo že by to pomenoval, že černoch. Jemu to ani nenapadlo. Pre neho to bol chlapec, ktorý mal iba odtieň tmavšiu pokožku a ten Kubo si myslí, že to je strašne cool a on by chcel mať ešte tmavšiu pokožku a hovorí mi, vieš, lebo Lilinka, to je moja dcera, že ona je strašne biela maminka, že ju by sme mohli natrieť niečím. No, iba to chcem povedať, že naozaj závisí od toho, že aké vstupné informácie dostávajú tie deti a ako si oni potom ten svet dokážu proste rozdeliť, lebo hej, no, pre toho môjho Kuba všetky deti sú rovnaké, len niektoré sú akože odtieň tmavšie a niektoré akože bledšie. Akože podľa mňa to zžitie s tou inakosťou, že to nemusí byť vlastne len farba pleti, pre mňa je to aj fungovanie s deťmi so zdravotným znevýhodnením, tak. Že napríklad u nás v škôlke bežne, že máme chlapca, ktorý má cukrovku, chlapca, ktorý má proste autizmu. A je to, že vlastne aj tie deti vidia, že na rôzne situácie reagujú rôzne a citlivejšie potom na to reagujú. Preto napríklad pre mňa aj pri výbere školy, síce by som bola strašne rada, keby tam bola škála napríklad národnostná, hej, že, národnostná, áno, že áno. Rôzne vyzerajú, ale asi viac je pre mňa dôležité, napríklad keď berem bratislavské školy, že ako presne pristupujú k takémuto tomuto. Že možno na tých medzinárodných školách to práve, že nie je u nás zatiaľ tu, ale že vlastne také tá inklúzia, že tak. Je tam taká. Tak, bežná. A že áno, široká škála inakosti a proste, a všetci tvoríme svet jeden. Lebo presne, že škôlkar, on si dokonca nevšimne možno aj pol roka škôlke, že niekto je černohaj. Presne, že to napodáš, toto za pol som tým chcela povedať tak komplikovane. Bude, že tu je chlapec, ktorý je proste černohaj, že ty s ním chodíš do škôlky pol roka. Hej, že vlastne áno. Zrazu zistil to áno, pomenovanie. Áno. Aťka, Lucka, my budeme musieť pomaly končiť túto krásnu, citlivú časť našho podcastu. Hovorím krásnu, nesmutnú, lebo sú veci, ktoré sú súčasťou života a je na nás, ako sa na ne budeme vedieť spätne pozerať. A ja si myslím, že ty dokážeš aj z týchto veľmi ťažkých a tabuizovaných tém, Adi, vyťahnuť to ľudské, to citlivé. Ja ti za to veľmi ďakujem. Pre mňa to je veľmi inšpiratívne. A na konci by som chcela možno túto skúsenosť využiť aj pre ľudí, ktorí sa možno rozhodujú, či ísť do adopčného procesu, či neísť do adopčného procesu. Čo by si im odkázala? A možno im aj tak realisticky povedala v dnešnej dobe, ako dlho to trvá a čo ich čaká. To by bola moja posledná otázka. Ďakujem ti, Adi, že si tu bola. Tak, určite v tom adopčnom procese fandím. Nech sa neboja si tak aj pred sebou priznať, na čo majú a na čo nemajú. Že nie je to hanba. Bo niekto ide možno do toho s tým, že hoci ako veľké dieťa, hoci, že proste zvážiť si tieto veci, ak sa chcú tak pochopiť trošku bližšie, že ako to môže vyzerať ten život s adoptovaným dieťaťom, je veľmi krásna kniha, rovno ju odporúčam, volá sa Od strachu k láske. Nájdete ju aj na stránke Návratu a tam vlastne napíšete, oni vám myslím nejak tak pošlu. Je veľmi dobre to potom, keď už ste o tom rozhodnutí, aj tak riešiť s blízkou rodinou, lebo nie každý môže byť tomu otvorený. Ale je veľmi dobré, keď si tak viete podať, že to je proste to naše rozhodnutie a tú rodinu vlastne na to pripraviť, že okej, možno z nejakej strany to bude ťažšie, ale proste toto je tá naša situácia. A teraz som aj trošku zabudla, čo ešte bolo. A ešte ako dlho to bude trvať? Aha. Alebo aký je teraz momentálne na Slovensku? Počkáte si, hej, teraz je tá situácia veľmi ťažká. Ono to pôvodne bolo spravené tak, že vy si tú prípravu, to je, že 26, tuším, hodín stretnutí, máte, ako keby to robíte tak dlho, ako keby ste to dieťa ako keby čakali. Hej, že je to ten proces a potom akože možno ho práve na konci, že dostanete. No, že teraz sú tie procesy, že ak to teda je nerómske dieťa, tak je to 4 až 6 rokov na Slovensku. A ak je to rómske dieťa, je to o niečo kratšie, ale tiež nie veľmi kratšie, lebo našťastie, teda vďaka Bohu, je už väčší záujem aj o vlastne o rómske deti si adoptovať. Takže... Tak,
Adi, mňa teda veľmi tešilo. Toto bolo pre mňa veľmi zaujímavé rozprávanie. Ja som si pôvodne myslela, že to bude smutný podcast. Myslím si, že to bol že veľmi zaujímavý podcast. A necítila som tam taký nejaký pátos zbytočný. Veľmi veľa kvalitných informácií podľa mňa, ktoré aj ľuďom môžu pomôcť. A tebe veľmi držím palce a srdečne pozdravujem Andriho. Ďakujem. A vám ďakujeme, že ste boli opäť s nami, že ste si náš podcast Mimo záznam vypočuli a že ste si nás pritom nenahrávali. Ďakujeme. Pekný deň.